Dobrý deň, moje meno je Matúš a budem sa vám teraz častejšie prihovárať v takýchto možno krátkych, možno dlhších videách. A keďže nie je čas strácať čas, dnes by som vám chcel ukázať, ako môžete narábať, alebo respektíve ako by ste mali narábať so sprejom na medvede. Taká moja osobná rada, a myslím si, že asi aj rada každého človeka, ktorý už niekedy musel použiť tento sprej, je to, že by ste si tú manipuláciu s týmto sprejom mali nacvičiť predtým, ako sa vydáte do prírody a reálne budete ten sprej potrebovať. Čiže je veľmi dôležité napríklad mať ho umiestnený takto, ako ho mám umiestnený ja. To znamená, že nemať ho v rúbsaku, pretože naozaj, keď ten sprej budete potrebovať, tak kým ho vyberete z rúbsaku, už ho nemusíte potrebovať. Takže prvou takou vecou, ktorú by som vám chcel vysvetliť, je to, že tu máme poistku. Táto oranžová vec, na ktorú sa veľmi veľa ľudí pýta, neznamená absolútne nič s ňou netreba robiť, je tam, kde je, nevšímame si ju. Táto poistka sa odisťuje presne tak isto, ako sa odisťoval granát, akurát nezahodíte sprej, hej, lebo to potom vám bol na dve veci. Čiže odistím poistku a teraz vlastne reálne už ten sprej viem používať. Čiže keď idete do prírody a máte ho napríklad v takom púzdre, ako ste mohli vidieť, ako ho mám ja, tak si ten sprej najprv odistím a dám si ho do púzdra. Čiže teraz sme si ukázali 300 ml sprej a v druhej ruke mám 150 ml sprej. Ako môžete vidieť, majú dve rozličné poistky, takže teraz vám ukážem, ako sa odisťuje tento sprej. Takže 150 ml sprej je samozrejme teda menší, má úplne inú poistku, ktorá je tiež veľmi jednoduchá a odisťuje sa takýmto spôsobom. Teraz už ten sprej viem používať. Jedna ešte z dôležitých vecí, ktoré by som vám chcel o týchto sprejoch povedať, sú rukovete, ktoré môžete vidieť. Sú vyrobené z kvalitného plastu, je to vyrábané v Amerike. Vidíme, že teda sú rozdielne. Na 150-ke je nejaká takáto tá rukoveť. Je spratnejšia, ale z môjho osobného názoru sa s ňou trošku horšie manipuluje. Tým nechcem povedať, že sa s ňou nedá. A na tejto 300-ke je rukoveď, ktorá môže pripomínať zbraň. To znamená, že keď si ju chytíte, lepšie sa s ňou manipuluje. Áno, je to väčšie, ale za mňa osobne ja používam toto. Čiže pri tej 300-ke, ako vravím, tá rukoveď za mňa je lepšia, mne osobne vyhovuje viacej. To znamená, že v prípade nebezpečenstva viem takto chytiť, vyťahnuť a reálne použiť. A takto nejako vyzerá tá 150-ka. Čiže preto som vravel, že na tej 300-ke sa mi lepšie s tým manipuluje, lebo tu, keby som ho potreboval použiť, samozrejme tú poistku by som tu nemal, hej, ale teraz kvôli bezpečnosti toho, že to natáčame, ju tam radšej mám. Musím triafať, hej, musím trafiť vlastne toto tu, teraz sa na to pozerám, čiže teraz to trafím na prvýkrát, ale keby som sa nepozeral, asi to netrafím, čiže takto chytím, vyberem a môžem používať. Samozrejme, vravím, poistka tam by vtedy už nebola. Spreje Maco Stop máme v dvoch rôznych verziách. Jeden je gel, druhý je hmla. Gel má plus v tom, že ho až tak neovplyvňuje vietor. Čiže treba s ním presne mieriť, aby teda mal účinok taký, aký by mal mať. A hmla je klasický sprej. A hmla má zase plus v tom, že vám vytvorí väčší kužel. To znamená, že širšie ako keby striekal, keď to tak mám nejako po slovensky vysvetliť. Takže teraz si ukážeme, ako to asi cca vyzerá, keď ten sprej reálne potrebujeme použiť. Takže v tomto videu sme si ukázali použitie spreju Maco Stop Extreme, ktorý má 10% dráždivej látky OC, 1,4 MC a až 2 milióny SHU, čo znamená, že je jeden z najsilnejších sprejov na slovenskom trhu a zároveň najsilnejší vo svojej cenovej kategórii. Zabudol som povedať takú veľmi dôležitú vec. V najbližšom videu si vysvetlíme, čo tieto skratky vlastne znamenajú.